Zdravím vás z Ifionu. Dnes to nebude ani o klasických zosilovačoch, ani o bežných reproduktoroch, ale o aktívnych reproduktoroch od značky Cabas. Tieto sa volajú The Pearl Accoya, sú to malé, krásne perly, nielen svojím vzhľadom, ale aj svojím zvukom. Značka Cabas vyrába reproduktory od 50. rokov minulého storočia a toto je ich moderné poňatie reproduktorov pre modernú domácnosť. Ich názov The Pearl Accoya naozaj pochádza od perly, ktorá sa volá Accoya, a s tým súvisí aj ich spracovanie. Každá tá perla, buď v tejto bielej farbe alebo v čiernej, má perleťový lak, takže naozaj potom tie odlesky na slnku sú krásne. Môžete si ich kúpiť buď jednotlivo, takže po kuse, alebo si ich môžete kúpiť v páre. No a kľudne si ich môžete kúpiť aj 4. A to znamená, že si ich potom môžete grupovať do skupín a môžete si vytvoriť monokonfiguráciu, stereo, multiroom alebo čo už potrebujete. Tak tieto reproduktory stoja, teda jeden stojí 43 000, takže 2 je 86. A v podstate dodávajú sa v klasicky bez stojanov. Môžete si ich rovnako namontovať aj na stenu, pokiaľ si dokúpite držiak. A môžete si dokúpiť aj tieto stojany. Keď sa pozrieme na ich špecifikácie, tak to znie naozaj trochu šialene. Píšu tam, že to má 1050 W, vlastne každý jeden tento aktívny reproduktor. A je to práve kvôli tomu, že je tam taká triáda zosilovačov. Máte jeden zosilovač 450 W na basový kanál, potom na stredy máte 300 W a rovnako na výšky. Samozrejme tieto zosilovače sú asi uspôsobené, takže na výšky tu bude AB, no a potom na tie ďalšie pásma pravdepodobne D. Moc som sa k tomuto nedočítal, ale každopádne to funguje veľmi dobre, o čom si povieme neskôr. Tieto reproduktory sú pripravené na moderné použitie, to znamená, že ich môžete ovládať cez mobilnú aplikáciu, môžete zároveň použiť tento pekný ovládač, ktorý si potom ukážeme v detaile. No a môžete ich zároveň ovládať ešte aj hlasom, pokiaľ máte doma Google Assistant. Čo sa týka zvukového prejavu, tak tieto reproduktory sú na tom naozaj výnimočne. A nie je to teda len kvôli tým zosilovačom, ktoré im dávajú obrovský výkon, ale je to skôr tým, ako sa v Cabas pohrali s detailnosťou prejavu. A to si skúsime popísať skôr tak ako laicky na jednotlivých piesňach. Ak máte radi komplikovanejšie piesne, ako napríklad od Audioslave Show Me How to Live, alebo niečo od Linkin Parku, kde tieto piesne vznikali okolo roku 2000, dajme tomu, a všetko je to taká zliatina nástrojov, tak možno to poznáte, že ak máte jeden z tých zosilovačov trochu lacnejších, alebo aj niektorú strednú triedu a potom reproduktory trochu normálne, tak v podstate ak máte konfiguráciu, ktorá odpovedá tejto istej cene, dajme tomu 86 000, tak veľmi často sa vám nepodarí dostať takú úroveň detailu z týchto nahrávok, ako je tohto. Práve u Audioslave Show Me How to Live je to úplne extrémne, čo vám dokážu tieto reproduktory z tejto piesne urobiť. Je to naozaj zábavné, tým, jak je to podporené ešte basom zozadu, ale funguje to perfektne. To rozlíšenie vo výškach je tak detailné, že sa vám konečne podarí rozlíšiť tie bicie od iných nástrojov alebo jednotlivé údery na tých bicích, hlavne u činelov, že sa vám to nezlieva z gitarov a tak, to je naozaj krásne a platí to o viacerých piesniach. Čo sa týka prejavu, ukážeme si potom v meraní, tak je tam trochu viac výšok v určitom pásme, ale inak to nepôsobí vôbec rušivo a ja mám vlastne takéto reproduktory rád. Pripojenie týchto reproduktorov je veľmi jednoduché. Záleží, či ich pripojíte cez Ethernet alebo Wi-Fi sieť, ale každopádne, pokiaľ by ste chceli použiť Ethernet, tak týmto krásnym stojanom môžete viesť prívodný kábel na 230 V a dokonca aj Ethernet, takže všetko sa vám tam bez problémov vôjde. Máte na to dokonca tieto dve nožky, takže priestoru na kabeláži tam extrémne veľa, takže kľudne tady vám môžete viesť aj optiku alebo iné potrebné káble, ktoré chcete. Reproduktory fungujú tak, že každý z nich je pripojený na sieť. Jeden z týchto reproduktorov je vždy riadiaci, takže master, a ďalší je slave, takže otrok. A v podstate funguje to na základe synchronizácie cez dátovú sieť. Prvý reproduktor začne hrať a následne sa vo veľmi krátkom čase pripojí druhý, ktorý je vlastne už potom synchronizovaný na milisekundu s tým druhým, tak aby naozaj ten prejav bol dobrý. Každý má zvlášť dátový tok, ale nie je to problém, pretože je tam celkom veľký buffer, väčšinou je to 1,4 sekundy. Takže toto vám určite nespôsobí problém.
Možno poznámka k pripojeniu, samozrejme vždy je najlepšie u audio sústav používať ethernetový kábel, ale nie je to nutnosť. Pokiaľ by ste používali Wi-Fi alebo Ethernet, tak platí tam jedna zásada. Ak máte doma náhodou staršiu Wi-Fi sieť alebo proste staršiu sieť, tak ak by vám náhodou pripojenie robilo problémy, tak si kľudne kúpte nový router, čo je úplne lacná záležitosť. Do 1000 zoženiete extrémne výkonný a rýchly router, s ktorými všetky vaše zariadenia budú fungovať parádne. Myslím si, že pri cene, akú tieto reproduktory majú, je to zanedbateľná položka a rozhodne vám to pomôže nielen pri týchto reproduktoroch, ale proste aj pri tých iných zariadeniach, ako sú napríklad tablety a iné, kľudne rádia, cez ktoré streamujete hudbu. U samotného pripojenia, pokiaľ používate Wi-Fi, tak potom zo zadnej strany máte tlačítka, ktorými ich aktivujete. Následne každý z týchto reproduktorov sa potom ukáže ako vlastná Wi-Fi sieť a celá aplikácia, ktorá je Kabas, vás prevedie práve pripojením týchto reproduktorov a potom aj tým používaním. Funguje to extrémne jednoducho. Reproduktory majú automatickú kalibráciu, takže ako náhle ich umiestnite a dokončíte nastavenie, tak vás vyzve aplikácia, aby ste spustili kalibráciu. To spustí spektrum tónov, ktoré vám v podstate zistí, ako moc vám rezonuje interiér, kde vám vznikajú ozveny a tak ďalej. A uspôsobí vám aj bas tak, aby sedela fáza, aby ste nemali proste ten prejav predunený, aby bol ten bas rýchly. Takže čo sa týka tohto, tak naozaj tieto guličky zjednodušujú to, ako sa reálne používa audio sústava v domácnosti. Nie nutí vás to vôbec ručne nastavovať výšky, hĺbky a tak ďalej a robiť prípadne korekcie. Všetko to robí samo. Poďme sa teda na tieto reproduktory pozrieť zblízka, aby sme videli, ako pekne vyzerá ich spracovanie, aké majú porty vzadu a prípadne aj ako vyzerá tento stojan zblízka. No a teraz sa pozrieme na reproduktory Kabas The Pearl Akoya v detaile. Je krásne spracovaný, dáva tomu trochu šmrncu práve tá perleťová farba. No a spredu v podstate máte mriežku, ktorú môžete teoreticky dať dolu a zo zadnej strany je potom priznaný basový menič, ktorý v podstate nijak nevadí, že je zozadu. A čo sa týka konektivity a teda vypínačov, tak vidíme na zadnej strane úplne vľavo, že máme vlastne tlačítko na reset, indikátor stavu, potom tam máme optický vstup na Ethernet, potom pripojenie na 230 V, vypínač, vstup pre USBčka, ďalej tam máte klasický analogový vstup cez 3,5 mm jack, no a potom na pravej strane máte tlačítko pre párovanie. Stojany u týchto reproduktorov sú naozaj decentné, aj keď teda si na ne musíte trošku zvykať oproti iným klasickým, ktoré sú väčšinou rovné, nemajú takéto pekné oblé tvary, ale myslím, že je veľmi praktický a super je, že vedie v sebe všetkú kabeláž. Práve sa pozeráme na meranie The Pearl Akoya z našeho štúdia znázornené modrou farbou v porovnaní s Monitor Audio Silver 500, ktoré vidíme na grafe oranžovou. Nástup basu je intenzívnejší u Akoya a to výrazne. Za spomienku stojí vyváženosť basov a stredov, ako je vidieť na grafe. A toto sa stará práve automatická kalibrácia reproduktorov a tak dokáže byť hudba dynamická a vyrovnaná. Kalibrácia funguje iba na hlbokých a stredných tónoch a preto je vysoké pásmo trochu rozhodené. Ničomu to ale zásadne nevadí, pretože je prednes krásne detailný. To ma však privádza k 3 veciam, ktoré sa mi na Kabas nepáčia a páčia. Túto rubriku budeme novo zavádzať vo všetkých recenziách. Začneme teda s tým negatívnym. Diaľkovému ovládaču niekedy trvá aj 5 sekúnd, než sa chytí, pokiaľ ho chvíľu nepoužívate. Pripojenie k TV je trochu komplikovanejšie, pokiaľ máte stereo konfiguráciu. Potrebujete optický switch a potiahnúci optické káble ku každému reproduktoru. Switch zdvojí signál a následne si každá z periel vytiahne ľavý alebo pravý kanál. Ak by ste použili pripojenie cez Bluetooth alebo len jeden optický kábel, tak budete mať zvuk oneskorený o viac než 1 sekundu. Chýba podpora AirPlay a Chromecast. Je ale možné, že sa podarí konektivitu pridať v budúcnosti pomocou updateu firmwareu. No a tu sú 3 ďalšie výhody, ktoré vám pomôžu na tieto nevýhody zabudnúť. Perfektný high-end zvuk aj vďaka kalibrácii. Možnosti umiestnenia, ktoré vás viac menej nijak nelimitujú. Perfektná apka je jedna z najlepších, ktorá netrpí výpadkami pripojenia k streamovacím službám ako iné. Posledný graf nám ukazuje šírenie zvuku mimo ideálnu pozíciu.
The Pearl Akoya dosahujú výborné výsledky hlavne pre výšky a tak je ich radosť počúvať v celej miestnosti. Nie sú teda vôbec smerové, čo je veľká výhoda. Pozrime sa teda ešte spolu na ovládanie reproduktorov cez aplikáciu Kabas. Otvoríme si aplikáciu, ktorá sa nám snaží nájsť reproduktory. V reproduktoroch vidíme, že už máme urobenú skupinu. Tú skupinu si však môžeme oddeliť a vtedy každý reproduktor by hral niečo iné. Zároveň, keď si ich spojíme naspäť, tak keď sa vrátime do hudby, tak tu máme výber. Ja teda používam Deezer, ale keby ste mali inú službu, tak ju môžete nájsť cez nastavenie a vybrať si vašu službu. Inak, to dôležité je, že môžete prehrávať internetové rádio, piesne z tohto telefónu kľudne, alebo z USBčka. Takže my si v tomto prípade vyberieme Deezer a skúsime si na Deezeri nájsť nejakú royalty free music. A tu nám už niečo vybehlo, tak si vyberieme jeden z týchto playlistov a skúsime si spustiť nejakú pieseň. Myslím, že teraz máme reproduktory úplne potichu, takže si môžeme pridať hlasitosť. A ovládanie je jednoduché, ďalšiu pieseň, asi to poznáte, záleží to od služby. Takže môžete si zapnúť náhodné prehrávanie a tak ďalej, repeat. Inak potom internetové rádia je to klasika, kde si môžete vybrať Českú republiku a kľudne najväčšie mestá, Brno, a tu si môžeme vybrať Krokodil. V podstate hrá to pekne, myslím, že s tým nie sú žiadne problémy. A pozrieme sa ešte trochu tak do tých nastavení. V nastavení si môžete každý z tých reproduktorov vlastne prispôsobiť, môžete tu nastaviť kalibráciu alebo sa pozrieť do rozšírených nastavení. Tu vidíte potom všetky detaily k tomu reproduktoru, k prehrávaniu, potom k zónovaniu. Vidíte, ktorý je master, ktorý je slave. A potom v nastavení si môžete vybrať úplne všetko. Máte tu dokonca budík, takže keby ste sa chceli nechať zobudiť pomocou Kabasu, rozhodne môžete. Tak toto sú teda Kabas, The Pearl Akoya, naozaj krásne detailne hrajúce reproduktory. A svojím dizajnom vás očeria hlavne, keď sem prídete, pretože ja sa priznám osobne, keď som ich prvýkrát videl na obrázkoch, nejak ma to moc neočarilo, hlavne tie stojany sa mi zdali také nejaké divné. Ale ako ich tu mám v štúdiu nejakú dobu, tak naozaj sa mi páčia oveľa viac ako klasické stojany, lebo tie vám potom zrazu prídu strašne nudné a tak nezaujímavé. Rozhodne je ich cena opodstatnená, preto má najväčší zmysel, keď sa tu zastavíte a všetko vám radi ukážeme, pustíme vám na tom vašu obľúbenú hudbu, tak aby ste si vedeli spraviť predstavu, či vám tieto reproduktory sedia alebo nie. Budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu a dajte nám like, ak sa vám toto video páčilo, tým nás podporíte. Majte sa dobré, čau. No a ešte vsúka nakoniec, ak by ste hľadali vo veľkom predstihu vianočný darček, tak sa pozrite po Ruarku R1. Je to úplne parádne hrajúci malý budík, ktorý vám spraví to ranné vstávanie, ktoré asi nepatrí k obľúbeným aktivitám, tak trochu príjemnejšie. Naozaj neprebudí vás to šušťaním a pišťaním, prebudia vás naozaj aj tie hlboké tóny a ja sa musím priznať, že mňa to vstávanie s týmto budíkom celkom príjemne vždy poteší, pretože mi zahrá nejaká obľúbená hudba buď z rádia, digitálneho rádia, alebo flešky, alebo z niečoho iného. Rozhodne cool vec a vstávanie je úplne parádna. Tak čau.